20. kole 3. B triedy v oblastnom futbale v okrese Považská Bystrica privítalo Dynamo Orlove na svojom trávniku futbalistov z Bodinej. Úvod zápasu sa hral opatrne na obidvoch stranách, aj keď šanci na otvorenie skóre bolo viac než dosť. V 26. minúte si to Pavol Prašnický potiahol od stredovej čiary, strelou tesne pred hranicou 16-ky vymietol pravý roh Štefánikovej brány. V 28. minúte Krabač len nastrelil do rúk Štefánika. Čistú gólovú šancu zahodil v 37. minúte Lučišan, ktorý prestrelil ponad bránu. Rohový kop Mirša v 44. minúte sa iba obtrel o hornú žrť bodianskej bránky. Za faul na Gardiana vyfasoval brankár Bodinej nielen žltú kartu, ale aj pokutový kop. Cabajov nemoc presvedčivo kopnutú penáltu vychytal a následnú dorážku vyrazil na roh. V druhom polčase v 61. minúte zvýšil na 2-0 pre Bodinu Matej Krabáč. Voľného pred branou ho našiel Tomáš Zaďko. Domácim sa podarilo znížiť v 80. minúte, po chybe brankára skoroval Sárinec. Balansovať na posledných priečkách to nie je moc pozitívne. Dnes sa vlastne rozhodovalo o tom, či skončíme 6. alebo 7. vlastne na tento zápas s Orlovým. Aj keď by sme ten posledný my vyhrali a oni prehrali, máme rovnako bodov a máme lepší vzájomný zápas, takže už posledný neskončíme. Zápas bol hlavne druhý polčas dosť nervózny a brankár nás veľmi dneska podržal, Orlovci mali veľa gólových šancí, chytili 11, takže myslím, že našim chlapcom až tak nešlo, neviem, či sú po muzike alebo čo, ale padli tam tie 2 góly, chvála Bohu, ďakujem aj za tie. Máte celkom mladé družstvo, aký bol cieľ v tejto sezóne? Cieľom dnes v tejto sezóne bolo skončiť v prvej polovici. Ak vyhráme ešte posledný zápas doma, tak skončíme 6. Čo si myslím, že skoro sa naplnilo. Takže mladé družstvo máme, áno, najstarší hráč, 33 ročný, dneska nehral, takže a potom druhý najstarší som ja. Ste na predposlednej priečke, toto asi nebol cieľ tejto sezóny. Taký je futbal, niekedy aj lepší prehrajú, takže uvidíme. Posilníme na budúcu sezónu mladými chalanmi. Myslím, že to bude lepšie. Na tomto veľkom ihrisku je to už predsa len výhoda pre tých mladších, trochu nevýhoda pre tých starších, takže aj to bol možno ten dôvod. A hlavne to, že sme nedali góly, tie šance, ktoré sme vlastne mali. Popracujeme, potrebujeme na tej streľbe a verím, že sa to zlepší už v tom poslednom zápase, ktorý nás vlastne čaká budúci týždeň. Dynamo sa prehrou ocitlo na úplnom konci tabuľky a Bodina sa posunula smerom hore na 5. miesto.